No tak vás tu vítam, moji milí zlatí, dnes opäť. Dnes sa ide robiť jedna tiež, samozrejme, ako vždy, úžasná vec. Ideme robiť risotto, ale ideme robiť risotto pórové, takže bez cibule a dokonca bez bieleho vína a s kuracím mesom. Takže to máte také, že rovno aj s deťmi, deťom môžete dať a budú šťastné a spokojné. Je to tak dobré, že som to musela urobiť. No, ja, ako vidíte, ja krájam slaninu. Toto je pančeta, ale 3 si nechám, také 3-4 na ozdobu. Tie dám túto na suchú panvicu. Nech sa mi tak pekne zoškvrčia. A zvyšok nakrájam. Môže byť arabská. Tiež dobré. Dobre, necháme. Super. A teraz tam dáme trolinku oleja. Vidíte, že to celkom horí. A dáme tam tú slaninu. Tak. Por. Jeden por. Umytý. Prosím vás, pekne umytý. Tak. Nakrájame. Kľudne dajte celú štanglu, ono sa to vyvarí. Robkaj sa, robkaj. Zoberte si jeden kus kuracie prsia. To je asi 4 kg. Na také menšie kúsky, nech to neruší to risotto. Posolíme, nie veľa, lebo slanina je slaná a budeme to vývarom zalievať, tak viete. A záleží na tom, aký máte slaný ten vývar. Korenia trochu. Tak, a dáme tam rýžu. Rýžu na risotto, žiadnu inú. Neumytú, pretože potrebujeme tam ten škrob. A to takisto opražíme a už vlastne ideme postupovať ako pri risotte. Dobre. A teraz to začneme zalievať vývarom, horúcim. Tak, ako klasicky sa robí risotto, však sme už robili risotto veľakrát. Treba to robiť naplno, žiadne, že na slabý plyn, nie. Tak. Ja už som si pripravila aj parmezán. Je to taký plus minus liter toho vývaru, musíte minúť na to. Vidíte, že teraz to je ešte tak trochu vodové, ale už tá ryža je do 3/4 hotová. Dajte tam parmezán. Zakrieme a necháme to 10 minút pôsobiť. Vidíte, žiadne maslo tentokrát. To je teda, toto je fantázia. No a o 10 minút sa uvidíme. No! Fantastické risotto je hotové. Takže si ho môžeme dať na tanier. Tak. Vyzerá dobre, pórové, s kuracinou a so slaninou. Ozdobíme slaninkou. Tak. Tak, trošku posypeme zeleným. No a ešte trochu potešíme milovníkov syrov. Posypeme to ešte aj postruhaným parmezánom. No nádhera. Takže vidíte túto krásu a chcete na mojej stránke suzanamachova.sk. Dobrú chuť. Výborné.